Dobrý deň a vitajte. Správa, ktorá súvisí so zdravím, s vitamínmi, vitamínom hormónom D a covidom, vás môže v mediálnej interpretácii, prípadne v interpretácii členov Orloja odborných poradcov a členov aj slovenského covidbíra zase zastrašiť, znechutiť, prekvapiť alebo zneistiť. Pretože závery štúdie, ktorá o sebe tvrdí, že je komplexná a vyčerpávajúca, znejú, že vitamín C, vitamín D, ktorý je v skutočnosti hormónom, a užívanie zinku nejako neznižujú úmrtnosť na COVID, riziko, teda dĺžku hospitalizácie a dĺžku intubácie, teda tej potreby zavedenia umelého dýchania. Pozrieme sa na to, ako je to v skutočnosti. Bestsellery doktora Bukovského nájdete u nás za najlepšie ceny a k tomu špeciálne akcie a nové ponuky. akv.shop.com. Odborná publikácia, ktorá sa objavila v pomerne uznávanom časopise o klinickej výžive, ktorý vydáva moja, teda nechcem povedať materská organizácia, ale organizácia, ktorej som členom, americká spoločnosť pre klinickú výživu, tak je podľa mňa ďalším nehanebným dôkazom manipulovania s faktami, prekrúcania a vytvárania účelových vedeckých štúdií, všetko v úvodzovkách, teda vedeckých štúdií v úvodzovkách, ktoré skúmajú vplyv vitamínu C, vitamínu hormónu D a zinku na podporu prevencie a liečby ochorenia, ktoré sa označuje ako COVID-19. V abstrakte aj v agentúrnej správe sa uvádzajú nasledovné tvrdenia. Napríklad, štúdia posilňuje dôkazy, že vitamíny nemôžu liečiť COVID-19. Kedy a kto, prosím, povedal, že vitamíny liečia COVID-19. Liečia. Vitamíny nikdy nemôžu liečiť. Vitamíny môžu podporovať liečbu a môžu ju podporovať ale tak zásadne, že si imunitný systém nakoniec ochorením poradí sám. Ani vakcína nelieči COVID. Ani lieky, ktoré podávame, neliečia COVID. Prispievajú k tomu, aby sa organizmus, teda imunitný systém chorého človeka, dokázal s tým vírusom vysporiadať. Vylieči ho vlastné telo, vylieči ho imunitný systém. Akékoľvek látky, ktoré podávame, sú pomocné. Alebo sa tam uvádza, že zistili sme, že užívanie vitamínov C, D a zinku nezlepšuje zdravotný stav. Pomerne dôkladne som si preštudoval celý ten ich písomný materiál. A musím povedať, že som naozaj veľmi nepríjemne prekvapený z toho, ako sa znovu a znovu potvrdzuje, že veda sa prestala správať ako veda. Veda sa prestala správať zodpovedne. Ľudia, ktorí v týchto témach pôsobia, sú podľa môjho názoru hlboko zaujatí. A myslím si, že sú si aj toho vedomí. Pretože často potom v tých diskusiách, ktoré oni popisujú, nachádzate hlboko v článku schované rôzne také priznania sa k tomu, že veď oni vlastne vedia, ako to je, alebo že čo. A vedci teda analyzovali užívanie vitamínu C, užívanie vitamínu D a zinku, najmä u pacientov, ktorí už boli hospitalizovaní s COVID-19 v nemocniciach. Americkí a palestínsky výskumníci zanalyzovali 26 rôznych štúdií a dokopy to predstavovalo 5633 pacientov v nemocniciach s ochorením COVID-19.
A u niektorých sa počas hospitalizácie využívalo aj podávanie vitamínu C, vitamínu / hormónu D a podávanie zinku. V prípade vitamínu D, tvrdia vedci, sme skutočnosť, že vitamín D neznižuje riziko úmrtia, neskracuje dobu hospitalizácie, len mierne skracuje dobu intubácie u hospitalizovaných pacientov, potvrdili nielen na skupine sledovaných pacientov, ktorým v nemocnici už s ochorením COVID-19 boli podávané tieto doplnky vrátane vitamínu / hormónu D, ale potvrdili sme to aj na menšej skupine ľudí, ktorí užívali vitamín D pred tým, ako ochoreli na COVID-19. Ani v prípade vitamínu C, ani v prípade zinku, ani v prípade vitamínu D neuvádzajú vedci žiadne porovnanie hladín vitamínu C, vitamínu / hormónu D a zinku v krvi u tých hospitalizovaných ľudí. V mnohých prípadoch nie sú uvedené ani dávky, ktoré boli použité, odvolávajú sa iba argumentujú štúdiami, ktoré takéto informácie neobsahovali, alebo ich obsahujú nekompletné. Ak hospitalizovanému človeku začneme podávať vitamín C v akejkoľvek dávke, alebo vitamín / hormón D v akejkoľvek dávke, alebo zinok v akejkoľvek dávke, a nezaujíma nás, akú hodnotu mal v čase, keď sme s tým začali, a s nejakým odstupom, povedzme aspoň týždeň, alebo 2 týždne, alebo v čase, keď robíme záver, to znamená, ten človek umrel. Prišiel pacient do nemocnice, mal COVID, začali sme mu dávať veľké dávky vitamínu D. Zistili sme, že na začiatku ich mal 16, 14, 12 mikrogramov na mililiter. Nasadili sme masívne dávky, po týždni už to mal 18, po 2 týždňoch to mal 35 a potom zomrel. Alebo mal hodnoty, vyskočili mu až na 60, ale aj tak zomrel. Toto sú dáta, ktoré by boli presvedčivé. Žiadne takéto informácie tá štúdia neobsahuje. Analýza účinku podávania vitamínu C alebo vitamínu D, hormónu D alebo zinku musí obsahovať aj informácie, na akých východzích hodnotách boli tí sledovaní pacienti, ako reagovali na aké dávky boli podávané, ako reagovali na tie podávané dávky, pretože ja z mojej praxe napríklad len vo vzťahu k vitamínu D viem po 10 rokoch, že sú ľudia, ktorí z rovnakej východzej hodnoty, povedzme 14 mikrogramov na mililiter, pri rovnakej dávke 5000 zareagujú úplne odlišne. U niekoho to je za 3 mesiace stále iba 20 a u niekoho to už bude 36. To závisí od toľkých faktorov. Ak nesledujeme a nezaujíma nás, akú hodnotu mali ľudia, ktorým sme niečo začali dávať a nezaujíma nás, čo sa s nimi dialo, nemôžeme hodnotiť efekt toho, čo sme robili. No a zvyšok tohto videa a môj komentár k ďalšej nehoráznosti z odborného časopisu si budete môcť pozrieť na mojom vlastnom webe. Takže prosím, nebuďte už leniví a kliknite sa na web akv-tv.com, kde nájdete všetky videá, ktoré sa vám páčili v minulosti, kde nájdete videá, ktoré boli zmazané, ktoré YouTube zmazal cenzuristicky a ktoré sú vám stále k dispozícii. Väčšina nášho obsahu je bezplatná, časť nášho obsahu je aj prémiový obsah. Ďakujem všetkým, ktorí odberom prémiového obsahu podporujú existenciu nezávislého videowebu akv-tv.com. Ďakujem vám aj dnes za pozornosť. Choďte si to tam dopozerať a lúčim sa s vami a dnes Vivala Vita. Kto nie je lenivý, klikne na link v popise pod týmto videom a nájde všetky zmazané videá doktora Bukovského. Na webe akv-tv.com nájdete všetko, čo chcela novodobá cenzúra odstrániť. Už viac ako 450 kvalitných videí o výžive, zdraví, živote a svete okolo nás. akv-tv.com